Byť diabetikom 30 rokov je dosť dlhý čas na to, aby človek poznal, ako žiť s touto chorobou, aby poznal svoje limity. Ale je to aj dosť dlhý čas na to, aby spoznal, kde čerpať energiu. Tieto krásne zvieratá sa s ňou radi podelia. Preto som sa rozhodol s podporou nadácie Jozefa Salaja uskutočniť benefičné koncerty pre deti, mládež a všetkých, ktorí trpia touto zatiaľ nevyliečiteľnou chorobou, spojiť s jazdou na koni, kde vzdialenosti medzi mestami, kde budú koncerty, prejdem na koni. Takže sa na vás teším na koncertoch. Pardon, tešíme. Ale jediné za podmienky, že nebudeš hrať na gitare.